Bible says in Romans 3:23, all have sinned and fallen short of the glory of God. That all includes you. Biblia hovorí v Rímanom 3:23, všetci zhrešili a chýba im Božia sláva. A to všetci zahrňa aj vás. At the same time, St. Paul writes to the Corinthians, it is the demons that are blinding us so that we will not see the gospel. A svätý Pavol píše Korinťanom, že sú to zlí duchovia, ktorí nás zaslepujú, aby sme nevideli evanjelium. There is someone who do not want you to repent. Je niekto, kto nechce, aby ste robili pokánie. The enemy wants you to be in your torture, in your problems. Nepriateľ chce, aby ste boli sužovaní, aby ste zotrvávali vo svojich problémoch. So the enemy gives you some other options. A tak vám nepriateľ dáva iné možnosti. Go to some healer. Choďte k nejakému liečiteľovi. There is no repentance required. Tam nepotrebujete žiadne pokánie. Go to New Age, go to Reiki, go to some occultist. Choďte za niekým, kto robí New Age, okultizmus, Reiki. Go to some kind of Baba, Guru, or yoga. Do all that. That will be enough. You don't need repentance. This is what Satan is telling you. Choďte za nejakým guruom, robte jogu. Diabol vám hovorí, že to vám bude stačiť, no tam nepotrebujete robiť pokánie. You see, any kind of healing to your spirit or your soul without repentance or forgiveness is from Satan. Akékoľvek uzdravenie, či už na duchu alebo na duši bez pokánia, je od diabla.